Čaute, tu Juraj Slavkovský. Pozdravujem vás zo Slavkovského štítu na kraji sveta. Verím, že si aj vy na kraji sveta nájdete svoje vlastné Slavkovské štíty, ale vlastne ani nevadí, ak si nebudete pamätať, ako sa nazývajú. Ide len o tie zažitky, ktoré ste prežili. Ak by ste si chceli prečítať môj príbeh alebo pozrieť nejaké iné miesta, kľudne tak môžete urobiť na webe krajsveta.sk. Tak do toho, poďte si aj vy pre zážitky na kraj sveta.